Dnes nás na kavičku pozvala čerstvá princezna, ale aj čerstvá mamička, herečka Natália Germány. Ďakujeme za pozvanie. Ja som rada, že ste prišli. Takže najprv si bola princezna, až potom mamička, že? Ja už som bola taká polomamička predtým, ako som vlastne, ako som začala hrať tú princeznu. Už som bola v očakávaní. Naozaj? Takže najvyšší čas, aby si si vlastne splnila tie princeznovské sny, lebo princezny sú pre mladé herečky, alebo? Myslím, že áno, dokonca som sa dočítala pár vecí, že na tom plátne vyzerám staršie ako tú princeznu, ktorú hrám, lebo tá má mať 20. Vlastne je to o tom, že sa jej opakuje stále jeden deň, kedy sa narodí do svojich 20 narodenín. Takže už vlastne to nie je pre mňa tieto role. Zhovárame sa vlastne o tvojej rozprávke Princezna zakletá v čase. Uh-huh. Si rada, alebo je to taký sen možno mladej herečky hrať princezne? Nikdy som nechcela alebo netúžila nejakým strašným spôsobom hrať princezne. Nebol to nikdy môj sen, ani herecký. Takže vlastne iba som prijala tú rolu, ako nejakým spôsobom prišla. Ale bolo to, myslím, oproti tým ostatným rolám zase veľmi fajn zmena. Ale v zásade si stále v očakávaní, lebo síce v Česku bola premiéra, ale na Slovensku premiéra zatiaľ nebola. Ja som sa nemohla totiž to zúčastniť ani tej českej premiéry, čo mi bolo teda veľmi ľúto kvôli tej situácii s koronou. Na Slovensku tá rozprávka už išla v kinách, ale teda premiéra vôbec nebola, pretože samozrejme zase Česi nemohli prísť na Slovensko kvôli korone. Takže celé je to nejaké také zakleté v čase, by som povedala. Ty si mala vlastne šťastie, lebo medzi tým si sa vlastne stala mamičkou. Ano. Medzi tým, ako si bola princeznou. Takže vlastne ti možno aj táto situácia vyhovuje, že si ako herečka síce doma, ale môžeš sa naplno realizovať ako mamička. Nechcem povedať, že to prišlo včas. Ale v podstate mali sme tú možnosť, že sme mohli byť celá rodina spolu práve kvôli tomu, že bol ten lockdown a všetci museli byť doma. Ja už som vlastne začala pracovať aj počas materskej. Mám už za sebou otočený jeden film a čakajú ma teraz ďalšie pracovné povinnosti. Ale viac menej skoro stále som s dcerou, pokiaľ teda nie som v robote. Takže snažím sa to nejakým spôsobom skombinovať. A ako to vlastne vyzerá, keď máš dcéru a popri tom aj nakrúcaš, lebo ona bola veľmi malá, keď si ty začala nakrúcať? Mm-hmm. No, vyzeralo to tak, ona mala vtedy pol roka, že vlastne bol tam prítomný buď Martin, alebo moji rodičia, ktorí ju strážili a boli sme tam teda všetci na tom mieste natáčania. Takže keď sa čokoľvek dialo, tak ja som si odbehla, ale chvála Bohu, nebol žiaden problém. A čo je pre teba najkrajšie na tom zase materstve? No, mala. Neviem, akože asi všetko, asi nové pocity, ktoré to prinieslo. Je to teda pocit takého veľkej úzkosti a strachu, keď neviem, čo sa s ňou deje, čo sa teda, chvála Bohu, nedieje často. A hlavne taký ten nový rozmer lásky, ktorú som asi dovtedy nepoznala. Aká si podľa teba matka? Si viac taká, čo si všetko študuje, alebo si intuitívna a nechávaš to na vlastné pocity? Striedalo sa to. Na začiatku si myslím, že som išla veľmi po svojej intuícii. A potom som mala isté obdobie pocit, že by som mala začať študovať, pretože vlastne je to pre mňa nové. A ako náhle som začala študovať tie veci, tak som sa na to tak nejako upla, že už som ako keby popierala samu seba. Takže potom som znova zhodnotila, že asi je najlepšie ísť sama so sebou, so svojou intuíciou. Takže myslím, že idem tak akože po svojej ceste a myslím, že som celkom pohodová. Čo to znamená, že si sa na to tak upla? Robila si také nejaké nezmyselné veci? Nie, nezmyselné veci, ale každú situáciu som vyhodnocovala podľa toho, čo som si prečítala v knihe. Napríklad? Mala začala na chvíľu plakať v aute a teraz som začala stresovať, že Pane Bože, bude plakať, teraz sa vyplavuje nejaký hormón stresový, treba to rýchlo utíšiť a tento typ, takže proste sú to bežné situácie, ktoré ten život prináša s dieťaťom a pochopila som to veľmi rýchlo, že touto cestou nemôžem ísť. Áno, že to vlastne platí to moje spokojná matka, spokojné dieťa, presne. Čiže ty si najdôležitejšia. A čím som bola ja menej vystresovaná a na niečo upnutá, tak vlastne tým ona bola viacej v pohode. Natália, ty nie si len filmová herečka, ale si aj divadelná herečka. Kedy si posledný krát stála pred divadelným publikom? Tak to už je dávno. Myslím, že to bolo v máji. A v máji alebo v júni vlastne, predtým, ako som sa už dozvedela, že som otehotnila, tak ešte jedno posledné predstavenie som hrala. Reverse of Babylon. A potom som vlastne už prestala. Tak, ale to nebolo máj 2020, to bol máj 2019. Áno. Takže veľmi dávno. No, veľmi dávno. Ako herečka máš radšej film alebo divadlo? Mám rada oboje, ale asi mám radšej film. Musím sa priznať, že
ja som taký ten typ, že mňa tí diváci trošku stresujú. Čiže ja mám ako keby skoro stále a pred každým predstavením trému. Ale je to naopak ako super adrenalín. Ale myslím, že viac sa cítim ako keby doma pred tou kamerou. Čiže vlastne toto obdobie, keď sa všetko robí online, ti v zásade vyhovuje, hej? Áno, mne áno. Mne áno. Aké sú tvoje plány, teraz myslím profesionálne, na najbližšiu dobu? Sú nejaké? Čomu sa veľmi teším je, že pred pár dňami som sa dozvedela, že potvrdili, že sa bude robiť film Československá komédia, ktorá má zatiaľ pracovný názov Láska horí prenáša v marci tohto roka. Aký je to žáner? Je to romantická komédia. Ale musím teda povedať, že keď som čítala ten scenár, tak je ako podľa môjho gusta dosť vtipná. Čo teda dúfam, že nakoniec to tak vyjde. Verím. Máš tam nejakú dobrú postavu? Mám tam postavu mladej intelektuálky, opäť trošku obmena oproti tomu, čo som doposiaľ hrala, takže sa na to veľmi teším. Ale to je v zásade dobrý oblúk, že z princezny si sa dostala do intelektuálky. Áno, áno. Máš ty hereckú budúcnosť. Ďakujem, ďakujem. No, verím tomu, že to bude teda hrôzne, tie role. Tak teda držím palce a ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne.